Pomocou rúžu môžete najrýchlejšie a najjednoduchšie zmeniť váš celkový vzhľad. Dám vám zo pár tipov, ako vytvoriť skutočne krásne pery. Zvyčajne začínam nanesením korektora okolo perí. Hovorí sa tomu úprava línie pier. Spravíme pery okrúhlejšie a výraznejšie. Takisto rúž aj ceruska nebudú tak ľahko vybiehať z pôvodného tvaru pier. Keď chceme dosiahnuť efekt prirodzene plných a zmyselných pier, použijeme cerusku, ktorá zodpovedá farbe vašich pier. Začneme z vnútorného kútika pier, potom z ďalšieho kútika pier smerom do stredu spodnej pery. Na spodnej pere môžete ceruskou máličko zájsť mimo tvaru pier. Dodáme tak ústam trošku našpúlený vzhľad. Až potom začneme s vrchnou perou. Takže znova, z jednej, z druhej strany, jemná linka. Keď chcete plnšie pery, použite svetlejšiu cerusku v strede pier, alebo tam môžete naniesť trochu korektora. Práve takto sa vytvorí dojem plných pier. Pri nanášaní rúžu vždy používam štetec. Takto som precíznejší v tvarovaní pier a výsledný efekt vydrží dlhšie. Začnem z vonkajšieho kútika spodnej pery, potom idem smerom k stredu, kde som naniesol svetlú cerusku, alebo v tomto prípade korektor. Spolu to rozotrieme. Keď skončím so spodnou perou, idem na vrchnú. Ten istý postup. Začnem s vnútorným kútikom vrchnej pery smerom do stredu. Potom z druhej strany, tiež smerom do stredu pier. Cerusku na okrajoch treba jemne rozotrieť do stratena, aby linka splynula s rúžom. Vyzerá to potom prirodzene. Nakoniec dodáme perám svieži lesk. Na vrstvu rúžu nanesieme takmer priesvitný lesk na pery s jemným ružovým nádychom. Nebojte sa doma experimentovať s rôznymi farbami rúžov. Budete prekvapené, koľko odtieňov vám pristane.